Centrum voľného času v našom meste už takmer 30 ročia usporadúva literárnu súťaž pre mladých nádejných autorov pod názvom Mladý jesenský. Všetci prispievateľia boli aj tento rok tradične rozdelení do štyroch kategórií. Za tých 28 rokov sme, myslím, že raz vymenili jednu súťaž, teda jednu kategóriu ale v podstate ideme v tých osvedčených kolejách. Máme troch porodcov, ktorí tieto práce zhodnotia. Veľmi pekne by som sa chcela poďakovať učiteľom, ktorí tieto deti pripravujú, pretože máme deti, ktoré, ktoré viac rokov po sebe vyhrávajú. To znamená, že sa tejto tvorbe autorskej venujú. Takže a zase veľká vďaka teda aj tým učiteľom, že ich na toto pripravujú po napísaní, doslaní a zhodnotení odbornou porotou, tentokrát v zložení Vladimíra Gaherová, Lucia Čermáková a Samuel Marec, sa každoročne všetci stretávali na záverečnom slávnostnom odovzdaní titulov Mladým autorom. Tento rok to však nebolo možné. Tento rok nám poslali, myslím si, že v hojnom počte, 230 prác sme prijali od detí a porodcovia vyhodnotili 30 najlepších. Bohužiaľ táto covidová doba je taká, že nám neumožnilo slávnostne vyhodnotiť túto súťaž, čo sme každý rok robili aj s programom za odmenu, teda že sa tie deti do tejto súťaže prihlasujú a že niečo aj robia tak sme museli chodiť po školách a tie, deti, ktoré boli ocenené a dostali titul Mladý jesenský, tak tie sme oceňovali individuálne po školách. Tak to bol taký trošku rozdiel, čo nás veľmi mrzí a dúfajme, že sa čoskoro dostaneme do tých pôvodných kolají a teda budú mať tie deti aj toto slavnostné vyhodnotenie. Ako sme už spomenuli, autory sú podľa veku rozdelení do štyroch kategórií. Prvé tri zahrňajú žiakov na základných školách a posledná štvrtá je vytvorená zo so študentov stredných Škôl. Okrem veku sú práce rozdelené aj podľa literárneho žánru. A Je to rozdelené na poéziu a prózu, ale, ale sú tam aj také, že publicistika, kto sa chce, to sa to potom priklada k próze, ale tento rok sme, myslím, ani nemali. Mali sme jednu takú zaujímavosť, jedna pani učiteľka z základnej školy Partizánska nám tá prispela prácami celej triedy. Oni si čítajú knižku a z tej knižky potom spracovávajú, píšu básničky alebo nejakú prózu a ešte to aj ilustrujú. Tak tá, takáto práca bola aj ocenená, to bola taká trošku výnimočka alebo teda také, také iné ako ostatné, ale inak väčšinou sú rozdelené tie práce do poézie a do prózy. Žiaci z nižších ročníkov vraj radšej píšu poéziu, no naopak u starších autorov je rozšírenejšia próza a témy sú od vymyslu sveta. Tie deti, ktoré píšu už pravidelne, tak oni si píšu také zo života. Že naozaj už to má ako hlavu petu. to by skôr vedeli povedať porodcovia, ale ja som zo pár prác stihla prečítať. Ale niektoré práce sú aj také, že pani učiteľka zadá nejakú tému na hodine, tak tam máme napríklad, keď začínajú, tak ako jeseň, tých prác s týmto názvom je veľa. A teraz sme sa zase stretli s takou zaujímavosťou, že je veľmi veľa prác je napríklad covidových. <laughs> Takže aj to je téma, ktorá je aktuálna. Nielen autorom, ktorým sa podarilo zaujať porotu najviac a získať tak titul Mladý jesenský, ale aj všetkým ostatným, ktorí sa zapojili, prajeme v ich ďalšej tvorbe veľa šťastia pri písaní ich pásní či príbehov.